Vítajte v politickej arene. Minister životného prostredia Tomáš Taraba na svojej sociálnej sieti zverejnil status, v ktorom informuje verejnosť o finančných škodách spôsobených prebytočným množstvom objednaných vakcín proti ochoreniu COVID. Svoj status uverejnil takto. Škody na COVID vakcínach zatiaľ iba za 62 miliónov. V Európskej únii likvidujú už vakcíny za 4 miliardy. Kto pred dvomi rokmi hovoril, že kupovať 5 vakcín na každého obyvateľa Európskej únie vrátane novorodeniatok je fantasmagória a plitvanie s peniazmi. Bol označený za antisystém. Média na Slovensku si kúpili počas covidu dotáciami v desiatkách miliónov zo štátnych peňazí. Keď sme po vymenovaní nového vedenia Popozerali zmluvy v Typose, ktoré sa pouzatvárali za Hegera, je jasné podozrenie, že si Heger a tá jeho strana Demokrati za štátne kupovali priestor v súkromných médiách. Aj to môže vysvetľovať, prečo s 2,5-percentným výtlakom mali také nadštandardné zastúpenie všade v médiách pred voľbami. Aj pre takéto rozšafné rozhodnutia predošlej vlády máme deficity vyššie ako Gréci. Do toho prirátajme stovky miliónov, čo poslali kamarátom na momky, vybraným kamarátom na nákup predražených testov. Práve preto SNS presadila, že po novom roku sa zriadi vyšetrovanie manažovania celej COVID pomoci vrátane mrhania finančnými zdrojmi. Nedá sa len pokrčiť plecami a konštatovať, stalo sa... Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.